Dobre, čauči chlapci, dnes mám tu zase video o Pokémonách. Sú tu Pokémonovi, to vidíte, hej, to vidíte, Pokémonia, hej, a máme to otvoriť, dobre. Tak toto bude takto, dobre, dáme takto, dobre. A tu sme zvedaví, čo dostaneme, hej, poďme na to. Máme tu, počkajte, Tink, hej, nie, radšej jeden citát, bo neviem citát. A čo tam bude? Ty kokos, čo sme tu dostali? EX-ko, chápete? EX-ko. Tu dáme nič od obalu, kde je obal? Tu je obal, hej, chlapci. To obala. Ale táto karta si môže stať, čo ja viem, tipnem si 50 €. Choďte si na stránku, napíšete tam, počkajte, tréninka a máme mať dobrú kartu. Tak čaute.